Čo bolo vašou inšpiráciou? Mojou inšpiráciou bolo to, že už od malička som mal v pláne otvoriť vlastnú reštauráciu, avšak počas školy som na reštauráciu nemal čas, peniaze ani žiadne prostriedky. Svoju reštauráciu som si otvoril až po skončení školy, keď som si požičal peniaze z banky. Pomohlo vám vaše vzdelanie k dosiahnutí vašeho cieľa? Vzdelanie nie, pretože som nemal dostatočné zameranie, ale škola mi pomohla v tom zmysle, že som spoznal nových ľudí a naučil sa s ľuďmi pracovať. Kedy nastal moment, keď ste sa rozhodli, že si založíte firmu? Jedného dňa som našiel inzerát na internete, kde daný pán predával voľné priestory, tak som sa s pánom skontaktoval a voľné priestory kúpil. Čo bolo vašou motiváciou zotrvať? Motiváciou bolo to, že som cieľavedomý človek a keďže som vždy od malička chcel mať tú reštauráciu, tak som chcel v tom čo najdlhšie dotrvať.